Po niekoľkých chladných a upršaných dňoch sme sa dnes zobudili kdetu do hmlistého rána. Hmly sa tvorili v chladnejšom vzduchu, ktorý sa držal pri zemi. Nad neho sa od východu nasúval teplejší vzduch, ktorý aj suchší a prinesie zlepšenie a oteplenie počasia. Dobrý večer. Tlaková níž, ktorá u nás spôsobila rozsiahle škody a záplavy najmä na západe a severozápade Slovenska, sa odsúva nad Taliansko a Stredomorie a počasie v našej oblasti začína riadiť tlaková výš so stredom nad južnou Škandináviou. Jej okraj bude k nám zasahovať aj v nasledujúcich dňoch, takže sa k nám postupne vráti počasie s malou oblačnosťou. Prílev teplejšieho vzduchu od východu pocítime už zajtra, kedy sa oteplí na 20 až 25 stupňov. Aj keď dnes ešte kde tu pršalo, zrážky sa v nasledujúcich dňoch vyskytnú už len zriedkavo. Zajtra nie sú vylúčené ani slabšie búrky. Vietor bude fúkať len slabo, cez deň od severovýchodu až východu do 20 km za hodinu. V skorých ranných hodinách sa budú najmä v nižších polohách a v okolí vodných plôch tvoriť hmly. Jazdite pri nich opatrne. V noci bude jasno až polooblačno, najmä v južnej polovici až veľká oblačnosť. Výnimočne sa objaví ešte slabý dážď. Ak pôjdete na cesty, pozor na ojedinelú tvorbu hmiel alebo nízkej oblačnosti. Teplota do rána poklesne na 14 až 8 stupňov. Z extrémneho sucha do povodní a z povodní rovno do babieho leta. Bláznivé počasie sa konečne umúdri a my sa môžeme tešiť na zopár teplých dní bez dažďa. Na západe sa zobudíte do lokálne hmlistého rána. Po rozpustení hmiel bude jasno až polooblačno, miestami prechodne až oblačno. Prehánky alebo búrky sa vyskytnú už len zriedka. Oteplí sa na 21 až 25 stupňov. Na strednom Slovensku sa po rozplynutí ojedinelých hmiel tiež presadia slnečné lúče. Bude premenlivo a zrážky spadnú len sem tam. Maximá dosiahnu 19 až 24 stupňov. Na východe bude podobné, prevažne jasné až polooblačné počasie. Nie sú vylúčené ani prehánky či búrky. Oteplí sa aj tu na 20 až 25 stupňov. Na horách sa počasie takisto zlepší, bude len malá, prechodne zväčšená oblačnosť. Ojedinele sa objavia prehánky alebo búrky. Vo výške 1500 metrov bude okolo 11 stupňov. Nad ránom bude mesiac v splne, pociťovať môžete nervozitu, nesústredenosť, ale aj nepokoj. Pred nami sú zväčša slnečné a ustálené dni pripomínajúce babie leto. Vo štvrtok môžu ešte kdetu počasie pokaziť prehánky alebo dážď pri teplote 16 až 24 stupňov. Od piatku bude len malá, ojedinele prechodne zväčšená oblačnosť. V piatok a v sobotu s teplotou 19 až 24 stupňov, v nedeľu a v pondelok 18 až 24. Noci a rána môžu byť hmlisté. Poďme na vaše fotky. V Banskej Bystrici sa lúče slnka predierali cez oblaky už od rána pri teplote 11 stupňov. Janka zachytila v Púchove stále pomerne vysoký váh a hmly sa plazili aj na Vršaci. Z počasia je to všetko. Pekný večer a dovidenia.